Čaute lišky, ja som Oxy a vítam vás pri dnešnom videu Hrytankov online. Hráme na mape Polygon. Ja už som kúpil tento Hornet M1 a máme farbu Mary, a čo je taká krvavá farba. A kúpil som to a mám aj rank up, ale nespravil som ho ja, spravil ho môj kamoš, ten čo vlastne je pôvodným majiteľom účtu, Kupko Killerko. Takže už mám tento Railgun, Mary a Hornet 1 do frasa. No. Bum, dali sme pekný kill. Tak ja idem skúsiť pozmeniť toto dielo. Teda dielo pozmeníme. A dáme si Rikočeta. Dáme si asi aj inú farbu. Dáme si Holiday, veď čo už ideme oslavovať, Už skápem. Bum, a dali sme aj kill za ten čas. A teď zdechneme. Dobre. A ideme na to. Tento tu si všetkých killy pekne, dvojka. OK, takže máme rank up a k tomu sme dostali pár kryštálov a končí sa bitka. Takže my si už len trochu zahráme v ďalšom kole a potom už sa nám skončí toto video. Pekne. Už sme na tento kútok. Oh shit, fighter kit ide po mne. Joj, fail. Super. A nemáci majú Ačko. V poslednom čase hrávam často tie CPčka, lebo ich je dosť. Ježišmaria. Pokúsime sa nejako prechodniť. No jasno, on si nedragne. Fúha. Sú nejakí drogisti. OK, už skapal. Cipni, bože, dvojka. Ide byť gold, výborne. Ideme pohľadať nejakú torčku. Aha, tu je torčka, takže ja viem, kam idem. Výborne, ide sa sem. Dáme si toto. To ma chce asi vytlačiť, podľa mňa. Gold už asi padá, no jasné. My sa ho pokúsime chytiť, nie? No teraz ma začnú všetci killiť. No tento sa tam vtrepal. Výborne. Gratulujeme Geoklanovi. Je to dobre uhral. A my sme neskapali zatiaľ. Čo už, no mali sme šancu. Bohužiaľ, ale vytlačil nás tam ten buro. Takže by sme aj tak dochli. Kurník, zachráň mi ten krk. Bum, a dali nás. Nie. Čo už. Čiže máme polku videa. Gold.
Aha, tu píšu teraz do chatu, že keď je gold, tak je no kill. A to je pravda, kto to nedodržuje, je lamáč. Počkaj, keď ja mám double damage, tak by som mohol trochu dačov nevyskúšať. Super, ale ja som lamák. Som druhý najhorší, pane Bože. Ideme si ho skúsiť dorobiť. Citneš. Chcel sa selfnúť, kreten. Čo už dochli sme ako potkan. Ako vraví Dancher. Čo je prekvapivé, nezabili nás pri golde, keď sme boli tam dole, čo by som ja urobil, keby som bol na ich mieste. Mal by som ich tank, ale tak čo už. Väčšie dielo vyhráva. Teda väčší podvodok vyhráva. Cipni. No, on si dá heal, kreten. Fuj. Nemám rád takýchto dragerov. To je trápne. Aha, ten je náš, super. Ideme do bitky. Kurík, zdechneš už? No konečne. Bože, to ti trvalo, chlapče. Bože, ne. OK, my sme to prežili, hurá. Takže naše video sa už chýli zase ku koncu. Ak sa vám páčilo, dajte like alebo koment. Budem rád za každú dobrú radu. Skúsenejší tankisti. To bola veta pre vás. A ešte si vám môžete pridať do priateľov, ak máte podobnú hodnosť ako ja, a môžeme hrávať spolu, lebo také najnižšia hodnosť. OK, takže moc sa s vami lúči a čaute.